Láska má chuť domoviny. Domovina chuť medoviny. A koľké trpké chvíle sme zažili, kým sme túto sladkú chuť ucítili. Väčšina ľudí si vôbec neuvedomuje, že o mnoho viac ako svojej vlastnej smrti sa boja života. Kamkoľvek sa pozrieš, tak vidíš, že všetko podlieha neustálej premene. A my sme jej súčasťou. Tak skúsme porozumieť tomu, ako táto premena plynie. Nech život v nás nezahynie. Svoju dušu nikdy neuvidíš, ani sa s ňou nestretneš. Ale môžeš s ňou byť, keď dokážeš zostať úplne ticho. Čokoľvek v živote zvládneš, ti dodá novú silu a novú odvahu. Čokoľvek v živote nezvládneš, alebo sa tomu úmyselne vyhneš, urobí ťa to slabším a zbabelejším. Keď druhému hovoríš o cnostiach a múdrosti, hovor to tak, ako by si to sebe hovoril a sebe pripomínal. Využime nám vrodenú schopnosť napodobňovania, ale v múdrych veciach, nie v napodobňovaní vo veciach hlúpych. Lepenie na našich skúsenostiach nám zatvára cestu k múdrosti. Pozoruj, vnímaj a správaj sa tak, aby si bol dôstojným príkladom aj sebe samému. Tvoje očakávania sa často splnia, až keď nič neočakávaš. Buduj cnosti a zveľaďuj ducha. Budeš mať pokoj na duši a dostatok všetkého. Rozširuj v sebe ticho, aby si nielen stále viac rozumel tomu, čo je život, ale v prvom rade to, kým si. Skutočná krása sa nedá pomenovať, dá sa len pozorovať. Stále chceš viac a viac a vôbec si neuvedomuješ, že to podstatné, čo potrebuješ, už dávno máš. Ak porozumieš sebe, často sa ti stane, že z druhých čítaš ako z veľkej knihy. Smrť je veľakrát len mŕtve ticho po zbytočnom hluku.